A mňa to je zatiaľ také otvorené asi. Vlastne najprv to bolo tak, že si vybral Rachel, tak som bola taká, že my sme s Rachel kamošky, takže určite by som asi nerobila niečo, čo by som jej nejako prekazila niečo. Ale ahoj. Čau. Čo tu? No, môžem ťa na chvíľku vymeniť, Majka? Áno. Sa chcela porozprávať. Dobre. Lúto s dievčatami vie. A teraz dá Rachel ukážku z lekcie psychológie. Potešil som sa určite, že prišla aj ona na pokec a zároveň som ostal trošku zaskočený, čo sa to deje. Ja ti poviem akože na rovinu, že Sandro je môj typ akože vizuálne, lenže Sandro nemá energiu, ako máš ty, vieš? A proste, vieš, aj keď tu akože chodíme po vile a takto, tak sa nám stretajú pohľady a takto, chápeš? Že som taká proste, je to fakt strašne náročné a nikdy som nebola v takejto situácii. Neuveríš ani ja. Bolo pre mňa veľkým prekvapením zistiť, že vlastne aj ako ona teraz nový pár tvorí so Sandrom, tak som práve že myslel, že to bude meč, tak ako diváci, ale teda fyzicky vraj je, ale tou energiou alebo niečím takým, že viacej sa jej páčime, čo bolo pre mňa príjemné prekvapenie. A aj ty robíš hudbu? A spievaš? Či hráš? Spievam. A máš nejakú hudbu, že si vydal niečo? Hej, 5 songov. Fakt? No. To je mega. A o čom spievaš? Väčšinou asi love songy skôr. Tie všetky songy, ktoré som v každom ako keby o jednom dievčati hovoril, tak vlastne neboli o nikom, boli o jednej vysnenej, ktorá neexistuje a dúfam, že ju raz stretnem. Vlastne v jednom je ten text, že dušu som dal do textov pre dievča bez mena s nádejou, že stretneme sa niekde pri hviezdach. Takže to je také... To je strašne romantické. Takže na toto balíš, babi? Ani moc nie. Nie? Neskúšal si to nikdy? Tak určite skúšal. A fungovalo to? Neviem, nepamätám si. Akože celkom to funguje. Bolo to také, že ako keby, že sa zbližujeme, aj cítim tam takú chémiu, ale nie je to úplne